Vítam vás u ďalšieho videa a dneska to je znovu z Minecraftu. Ideme dokončiť našu strechu. Potrebujeme drevo, teda schody, lebo na strechu. Tak si zoberem. Tak, mám. Tak. Chcem urobiť vlastne, že neviem, jak to mám ani vysvetliť. Uvidíte. Tak. Ešte tu mi chýba. Pôjdem naťažiť nejaké drevo. Idem na to. Zoberiem si sekeru a idem na to. Hlavne briezové brezy. Tieto stromy. Birch logy. Mám birch logy. Ešte naťažím 2. Tak, mám. A posledný strom. Mám. Určite choďte dať dole odber. Blížime sa k 60. Už nám chýba iba jeden odber. Máme 59. Takže chod dole a hitni tam ten subscribe button. Máš to zadarmo a mňa to poteší. Takže choď tam. Povinne. Tak. Ideme do crafting table. Tak. Tak, mám. Idem hore zasa. Tak. Chcem, aby to takto troška trčalo. Jasné, že to dám opačne. Tak. Ešte sem. Tak. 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 A urobím asi, že nejak. Takto. Mám. Ešte sem. Nie, zlé drevo. Tak. Mám. A ešte sem. Mám. Ešte urobím takto. Tak. Ešte na druhej strane. Mám. Teraz toto si dám do čestky. A idem hore. A môžem ísť pokladať. Ja som dal do čestky zlé drevo. Tak ešte raz. Toto zoberiem a toto tam dám. Už mám správne oak. Tak.
Už sa to začína rýsovať, ten dom. Toto zničím. Keď sa pozriem z tejto strany, vypadá, keby bol už dokončený. Začína sa to rýsovať. Idem naťažiť nejaké drevo. Čo je za ostrov? Tak, idem naťažiť nejaké drevo. Tak. Ja si potom zdvihnem tie logy, čo tam sú na zemi. Tak, drevo mám ďalšie. Toto drevo ešte, toto. Toto a toto. To potom zdvihnem. Tak, mám. Ešte si naťažím trocha. Tak, mám. Toto aj stačí. Vykraftím drevo. To mám dosť dreva. Idem sa vrátiť domov. Tak. Musím sa najesť. Tak. Chleba. Tak, mám. Musím vykraftiť z toho ešte tie schody. Idem sem. Tak. Tak. Mám. Ešte toto. Tak. Tak. Mám. I tak si myslím, že ešte možno budem ťažiť. Vyspím sa. Mám. Tak. A idem zase. Nie. Tak. Zoberiem tie schody. Tak. Toto zničím. Enderman tam prešiel. Ešte pôjdeme tak naťažiť drevo. Tak. To tam dám naspäť. Toto si požičam. Tak povedané. Vykraftím si novú sekeru. Tak, mám.
dúfam, že mi neodpúšam dom. Jež, mám enderperlu. Jasné. Jasné, že mi odbuchol dom, on musel. Tak. Tak. Odkiaľ sa vzal ten creeper? Idem si dať tú ender perlu do čestky. A idem ešte troška naťažiť, tak. Lebo chcem tam urobiť sleby, aby som tam aspoň trocha mohol chodiť. Kde je tá sviňa? Som počul, jak sa teleportol. Brieza. Vyťažím. Musím ísť v ďalšej diele naťažiť asi že veľa dreva. Bo ja už ani neviem. Ešte, že mám pri sebe les, ale za chvíľku bude po lese. Tak. Mám. Ešte tento strom vyťažím. Tak mám, to stačí. Už sa to rysuje. Idem si opraviť to, čo mi odbuchol. Tak. A teraz. A. Tak. Tak a že takto. Toto tam dám. Tak, mám. Ešte sem idem. Tak. Ja že som si vykraftil veľa slebov. Toto si zavriem. Tak. Mám. Jeden, dva, tri. Ok. Jasné? No. Tak. Idem si vykraftiť 6 kameňov. 6 cobblestonov. Kde je tá sviňa? Ja som ťa počul. Ja viem, že tu je zombík. Tak. Tak. No. Čakám. Ok, z tohoto urobím toto. Tak. A idem si naťažiť jeden. Aspoň 2 cobblestony. Tak, mám. Jeden vyťahnem, druhý vyťahnem.
Tak. A. Mám. A teraz prichádza tá časť, na ktorú som sa najviac tešil. Toto potrebujem a toto. Tieto 3 veci. Nejak presne, že tu. A tu. Potom nejak, že tu. Tu. Nejak, že tu. A ešte tu. Mám. A čo idem robiť? Uvidíte. Všade si sem dám sklo. Tak. A teraz si sem hore dám sleby. Tak. To nám vlastne vytvára takéto pekné okná. A ja si ich postavím, lebo chcem, aby som tam cez deň mala aspoň troška svetla. A chcem, aby môj dom bol peknejší. Takže toto sú 2 dôvody, prečo si tie okná stavam. Tak, a ešte. Je tam sklo. Mám. Ešte sem. A toto sa mi zdá, že je posledné. Budem to musieť posunúť sem. Asi. Tak. A sem. Toto zničíme. Tak, dám sem schody. Ja som, že som to dal opačne. Mám to. Tak. Mám to tak, jak som to chcel. A ukončíme video. Myslím si, že toto by mohol byť koniec videa. Tak majte sa, užívajte a čaute.